Čaute lidi, to je naspäť váš Dadosk a chcem vám predstaviť ďalšiu časť Minecraftu. Tak chcem vám ukázať moje mesto, dá sa povedať, že farmy. Nazval som to tak, ale nechcel sa mi to premenovať, takže vítajte na mojom svete, kde som si porobil svoje veci, keď som sa nudil. Takže ako vidíte, všetko som tu približne stával ja sám, keď je to single player. Tu mám moju saunu, ešte som neurobil podlahu. No potom napríklad ukážem vám, ja neviem, tu mám knižnicu, toto idem vám ukázať. Tu máme pre deti knižnicu, tuto dole. A hore máme pre dospelých. Tu máme aj čítaciu, čítací kutík, takže tu máme hotel, ak sa chcete ubytovať. Máme letisko, kúpalisko. A tu máme farmy, krávy, ovce, sliepky, prasatá. Tu máme väzenie pre zlých ľudí, ktorí neposlúchali. A tu je náš obchod, ktorý veľmi rád dosť navštevujem, lebo vidíte, tu máme akože nie obchodníka, ale toto máme obchodníka. A toto je taký akože nakupujúci, ktorého som sem len tak dal. No neviem, no ak sa vám to teda páčilo, ja viem, nebolo to moc dlhé video, ale proste som začiatočník, budem točiť krátke videá. Ak sa vám to nepáčilo, napíšte mi, čo by som mohol napríklad točiť, alebo čo by ste potrebovali vidieť, dajte lajky, dajte odbery a proste dobre, takže čaute.